Mrazivú sobotu 8. decembra bolo na námestí opäť živo. Už o 9. hodiny boli stánky veľkouherských poľnohospodárov obliehaním množstva ľudí a vône vznášajúcej sa do ďaleka veštili akciu najmä pre labužníkov. Kým väčšina nakupovala zabíjačkové dobroty na blížiace sa sviatky, mnohí si horúce jedlo s neodolateľnou vôňou dopriali už priamo na námestí. Či to bola pečeň na cibuľke, zabíjačková kapusnica, pečená klobása a jaternica, všetko chutilo výborne. Dámy a páni, je dobrým zvykom, že mesto Partizánske pravidelne uskutočňuje takéto podujatia a súčasťou predvianočnej atmosféry je aj vianočná zabíjačka. Mesto Partizánske je mestom, kde to žije, na to si postupne zvykáme a budem rád, keď sa budeme môcť spoločne v tejto predvianočnej atmosfére stretávať nielen tu na námestí, ale v každom jednom kúte nášho mesta Partizánske. Nakupujúcich i podúbkávajúcich od zimy zohrialo pár hrejivých slov primátora Jozefa Božika a neskôr i pekné ľudové pesničky. V dobrej nálade prispeli folkloristi zo súboru Janošik Senior, ktorý len nedávno krstil svoj prvý album. Pesničky Šaňa Kubašáka a ľudová hudba s primášom Ladislavom Broďaním znásobili chuť do jedla a navodili dobrú náladu všetkým okoloidúcim naháňajúcich sa po predvianočných nákupoch. Aj ich vôňa jedla a lahodné tóny donútili zastaviť sa aspoň na chvíľu. Na doline